vám opäť prinášame tutoriál, a to tutoriál na pusinku. Pusinka je cvik o dôvere a určite by som odporúčala, aby váš psík mal zvládnuté, že si jemne od vás berie pások, aby vás potom nepohryzol. Takže poďme sa pozrieť na rôzne možnosti, ako tento trik naučiť. Možnosť 1. Máme nejaký pások, napríklad piškotku, a dáme si ju medzi pery a ukážeme psíkovi, že to tam máme, a dovolíme mu si to zobrať. Zvýšime kritériá, čiže pások si nedáme už do úst, ale schováme si ho za chrbát, nakloníme sa k psíkovi, našpulíme pery a povieme po veľkrapu. Wow, stupí, výborní! Ruky pusím, výborne! A následne psíka veľmi odmeníme a pochválime. Možnosť je, že si môžete na tie pery niečo veľmi chutné natrieť, napríklad nejaký syrokrém alebo nejaké arašidové maslo. Možnosť číslo 3 je, že ak nechcete, aby vás psík voskoval priamo na pery, môžete si dať trebárs naličko ten syrokrém alebo tak. Možnosť číslo 4 je, že psíkovi proste jednoducho ukážete na vaše pery, že aha, čo tu mám, a mal by teda byť záujem o tie pery. Super. Možnosť číslo 5 je taká z mojej skúsenosti, keďže psíky aj medzi sebou si veľmi radi kontrolujú, čo jedli a tak. Podľa mňa, keď vyplazíte jazyk, tak pes by mal automaticky chcieť ochutnať, čo ste papali, takže bude chcieť olízať váš jazyk a vy ho zatiaľ schovate, čiže oblíže vaše pery. Takže tutoriál máme za nami, myslím si, že je to veľmi jednoduchý a milý trik. Teším sa, ak urobíte fotko a označíte nás na Instagrame, bude zobrazený niekde tu dolu. Ako vždy, potešíme sa lajkom na naše video a nezabudni odoberať náš kanál, aby si sa pripojil do tejto sladkej peruánskej rodinky. A vidíme sa o týždeň v ďalšom videu. Ňukajte sa, ahojte a počuť.